Aj jeruzalemský kráľ Adonisedek sa dozvedel, že Jozue dobil Haj a vykonal na ňom kliatbu. Ako urobil s Jerichom a jeho kráľom, tak urobil aj s Hajom a jeho kráľom, a že Gabaončania uzavreli s Izraelitmi mier a mohli zostať medzi nimi. I veľmi sa báli, veď Gabaon bol veľké mesto ako niektoré z kráľovských miest, ba bol väčší ako Haj a mal udatných mužov. Preto jeruzalemský kráľ Adonisedek poslal hebronskému kráľovi Ohamovi, jerimotskému kráľovi Faramovi, lachišskému kráľovi Jafimu a eglonskému kráľovi Dabirovi odkaz. Príďte hore ku mne a pomôžte mi dobiť Gabaon, lebo uzavrel mier s Jozuem a s Izraelovými synmi. Piati amorejskí králi, totiž jeruzalemský kráľ, hebronský kráľ, jerimotský kráľ, lachišský kráľ a eglonský kráľ, sa spojili a tiahli hore so všetkými svojimi vojskami. Obliehali Gabaon a útočili naň. Tu poslali gabaonskí mužovia Jozuemu do Galgalského tábora odkaz. Neodťahuj svoje ochranné ruky od svojich služobníkov. Príď čím skôr hore k nám a zachráň nás. Pomôže nám, lebo sa proti nám zhromaždili všetci amorejskí králi, ktorí bývajú na vrchovine. Jozue vytiahol z Galgaly hore a s ním všetci bojovníci, všetko udatní mužovia. A pán povedal Jozuemu, nestrachuj sa pred nimi, veď som ich dal do tvojich rúk, nikto z nich ti neodolá. Tu ich Jozue odrazu prepadol, celú noc totiž tiahol z Galgaly hore a pán ich uviedol do zmetku, takže im spôsobil pri Gabaone veľkú porážku. Potom ich prenasledovali po ceste vystupujúcej k Bethoronu a byli ich až do Azeky a až do Makedy. Ako utekali pred Izraelitmi, boli práve na zostupe z Bethorna, keď pán dopustil, že na nich padali z neba veľké kamene až po Azeku. A viac bolo tých, čo prišli o život pri ľadovci, ako tých, čo pobili Izraelovi synovia. Vtedy zvolal Jozue k pánovi, totiž v ten deň, keď pán vydal Amorejčanov do rúk synov Izraela a povedal pred Izraelitmi, slnko zastav sa nad Gabaonom a mesiac nad údolím Ajalon. A slnko zostalo stáť i mesiac sa zastavil, kým sa ľud nevypomstil na svojich nepriateľoch. Či to nie je napísané v knihe Spravodlivých, slnko sa zastavilo uprostred neba a neponáhľalo sa zapadnúť skoro celý deň. Takého dňa, ako tento, nebolo ani predtým, ani potom, keď pán poslúchol na hlas človeka, lebo pán bojoval za Izrael. Potom sa Jozue vrátil a s ním všetci Izraeliti do Galgalského tábora. Tých 5 kráľov však ušlo a skryli sa v jaskyni pri Makede. Tu Jozue mu hlásili. Našlo sa 5 kráľov skrytých v jaskyni pri Makede. Jozue nariadil. Privalte veľké kamene na vchod do jaskyne a postavte k nej mužov, aby ich strážili. Vy však neostaňte stáť, ale prenasledujte svojich nepriateľov a buďte im v petách. Nedovolte, aby vošli do svojich miest, lebo pán váš Boh ich dal do vašich rúk. Keď Jozue s Izraelovými synmi završil mimoriadne veľkým víťazstvom ich porážku, až ich skazu, niektorí z nich síce prebehli a uchýlili sa do svojich opevnených miest, všetok ľud sa pokojne vrátil k Jozuemu do Makedy, do tábora, lebo už nik ani len nevrkol proti Izraelovým synom. Tu Jozue rozkázal, uvoľnite vchod do jaskyne a vyvedte mi tých 5 kráľov z jaskyne. Urobili tak a vyviedli mu z jaskyne tých 5 kráľov. Jeruzalemského kráľa, hebronského kráľa, jerimotského kráľa, lachišského kráľa a eglonského kráľa. Keď tých 5 kráľov priviedli k Jozuemu, Jozue zvolal všetkých Izraelitov a vodcom bojovníkov, ktorí s ním tiahli, povedal, poďte sem a šliapnite na šie týchto kráľov.
i pristúpili a šliapli im na šie. Pritom im Jozue hovoril, nebojte sa a neľakajte sa, buďte smelí a odvážni, lebo takto pán urobil všetkým vašim nepriateľom, proti ktorým bojujete. Potom ich Jozue zabil a obesil na piatich stromoch. A viseli na stromoch až do večera. Pri západe slnka ich na Jozueho rozkaz sňali zo stromov, hodili do jaskyne, kde sa skrývali a na vchod do jaskyne nahromadili veľkých kameňov, ktoré sú tam až do dnešného dňa. Makedu dobil Jozue ešte v ten deň. Vybil ju mečom a jej kráľa a vykonal na nej kliatbu aj na všetkých ľuďoch, ktorí v nej boli. Ani jedného nenechal. A makedskému kráľovi urobil tak, ako urobil kráľovi Jerichskému. Z Makedy tiahol Jozue a s ním všetci Izraeliti ďalej do Lebny a bojoval o Lebnu. A ju i jej kráľa dal pán do ruky Izraela. Mečom pobil všetkých ľudí, ktorí v nej boli. Ani jediného nenechal. A jej kráľovi urobil tak, ako urobil kráľovi Jerichskému. Z Lebny tiahol Jozue a s ním všetci Izraeliti ďalej do Lachiša. Obliehal ho a bojoval on. A pán ho dal do ruky Izraela. Na druhý deň ho dobil a vybil ho mečom a všetkých ľudí, ktorí v ňom boli, takisto, ako urobil s Lebnou. Vtedy vytiahol gezerský kráľ Horam na pomoc Lachišu, ale Jozue i všetok jeho ľud ho tak porazil, že z nich nenechal ani jedného jediného. Z Lachiša tiahol Jozue a s ním všetci Izraeliti ďalej do Eglona. Obliehali ho a bojovali oň. Dobili ho v ten deň a pobili mečom. A na všetkých ľuďoch, ktorí v ňom v ten deň boli, vykonal kliatbu takisto, ako urobil s Lachišom. Z Eglona tiahol Jozue a s ním všetci Izraeliti proti Hebronu a bojovali on. Dobil ho a vybil ho mečom. Aj jeho kráľa, všetky jeho dediny a všetkých ľudí, ktorí v ňom boli. Ani jediného nenechal. Takisto ako urobil s Eglonom, vykonal kliatbu aj na ňom a na všetkých ľuďoch, ktorí v ňom boli. Potom sa Jozue obrátil a s ním všetci Izraeliti k Dabiru a bojovali on. Dobil ho a jeho kráľa a všetky jeho dediny vybil mečom. Na všetkých ľuďoch, ktorí v ňom boli, vykonal kliatbu. Ani jediného nenechal. Ako urobil s Hebronom, tak urobil aj s Dabirom a jeho kráľom, takisto ako urobil s Lebnou a jej kráľom. Tak Jozue dobil celú Ukrajinu, vrchovinu a Negeb, nížinu a svahy, aj so všetkými ich kráľmi. Ani jediného nenechal. A na všetkom živom vykonal kliatbu, ako rozkázal pán Izraelov Boh. Jozue si ich podmanil od Kadeš Barny až po Gazu, ďalej celú krajinu Gosen až po Gabaon. A všetkých tých kráľov a ich územia zaujal Jozue na jeden raz, lebo pán Izraelov Boh bojoval za Izrael. Potom sa Jozue vrátil a s ním celý Izrael do Galgalského tábora.